Včera pán generálny riaditeľ Lazar postavil svoju argumentáciu, alebo to aj začal svoje vystúpenie s tým, zrejme si prečítal návod z úradu vlády, Matovič je patologický klamár. A potom najhlavnejšie jeho vyjadrenie, ktoré bolo, tak hovoril o tom, že to, čo som vlastne blúznil o tej nafte, že vlastne vôbec to nie je pravda, čo som si to znova vymyslel, takisto ako účet na Belize, a to vôbec tak nie je, veď oni urobili normálnu, bežnú, štandardnú cenovú doložku o tom, že keď zrastú náklady na naftu, tak sa tie náklady vlastne preplatia tomu výhercovi, ktorý behá s tou kompou. Tuná som si dovolil doniesť presný prepočet, lebo akože ono, sú to tam také hociaké čísielka, ale na tomto sa to dá najlepšie pochopiť. Ja tu mám pre seba, aby som videl, čo tam máte. A čiže keď pôjdeme z tejto strany, tu vidíte vlastne v jednotlivých stĺpcoch jednotlivé prípady, že keď zrastie cena nafty o 10 centov, o 20 centov, až po 50 centov na liter. Možno si poviete, že čo to je, však asi nevzrastie, však teraz máme najlacnejšiu naftu. Tak tu je graf, ktorý nám ukazuje vývoj za posledných 5 rokov. Dnes sme približne tuná. To je vlastne, aby sa nepomýlili, ten graf ešte by mal pokračovať ďalej, ale vlastne rozdiel medzi najvyššími úrovňami, ktoré boli treba z predošlé 3 roky, ten posledný rok tá cena klesala, a dnešnou cenou je približne dvojnásobný. Alebo teda rozdiel v tých cenách úplne v pohode, alebo tak klesli ceny nafty na svetových trhoch, na ktoré je kotovaná vlastne táto zmluva, približne o 35 centov. Čiže z toho, čo tam máte napísané, keď tam je 10, 20, 30, 40, 50 centov, tak úplne v pohode reálne sú čísla pozerať sa na navýšenie ceny nafty 30 až 40 centov. Budeme plus minus tam, kde sme boli posledných 10-15 rokov s cenami nafty. Následne vidíte, ako vzrástli náklady tej kompy. Tá kompa, máme od toho doklady presne, aké má motory. Sú to dva motory, ktoré majú spotrebu 88 litrov na hodinu jazdy. To je 176, pre zjednodušenie som počítal ešte grant, 180 litrov na hodinu jazdy. Keďže znova z verejných zdrojov vyplýva, že jeden smer jazdy je 5 minút a druhý je 5 minút, tak dokopy to je 10 minút. 10 minút je 1/6 z hodiny. To znamená, 180 litrov hodinových deleno 6 je 30 litrov na hodinu. 30 litrov minie tá kompa na jeden otoč. Tam a späť. 30 litrov na jeden otoč. A teraz si môžete, vlastne to je vynásobené. Máte v tom riadku o 10 centov, keď zrastie cena nafty, náklady tej spoločnosti vzrastú o 3 eurá. Ak o 20 centov, o 6 eur. Keď o 50 centov vzrastie cena nafty, náklady vzrastú o 15 eur. Ďalší stĺpec je zvýšenie ceny služby. To je to, čo vlastne zabezpečuje pre túto firmu, ktorá prevádzkuje kompu, čo jej zabezpečuje Lazarová zmluva. Čiže Lazarová zmluva v prípade, ak zvýši sa cena nafty o 10 centov, tej firme doplatí 32,96 eur. Čiže náklady tej firme vzrástli vzhľadom na nárast cien nafty o 3 eurá, ale preplatia je 32,96 €. V prípade 50 centov, čiže keď zrastie cena nafty o 50 centov, náklady má 15 eur tá firma, ale Lazar, Ficov Lazar, je preplatí 164,80 €. Ďalší stĺpec máte už červeným a to vlastne pasuje s tým červeným nadpisom. Ficov Lazar ukradne. A to už sa vzťahuje na to. Čiže Ficov Lazar ukradne za jeden otoč pri 10 centovom navýšení 29, približne 30 eur, pri 30 centovom navýšení 90 eur, pri 50 centovom navýšení 149,80 €. Taktiež, a čuduj sa svete, Ficov Lazar podpísal zmluvu, že tá firma, keď má 5 hodín v noci pohotovosť, to znamená, že je zaparkovaná kompa, motory nebežia, chlapík vyložené nohy niekde, tam bude, čaká, kedy jednoducho príde sanitka alebo niekto, tak motory nebežia, ale Lazar podpísal zmluvu, že napriek tomu tej firme bude mať doplatené niečo, hoci žiadne motory nejdu, žiadnu naftu nespotrebovávajú. Čiže chlapík sedí v Gabčíkovi, alebo tam v tej Vojke, sedí v búde, kompa odstavená, v Rotterdame sa zdvihne cena o 50 centov
A chlapík má za hodinu, že tam sedí, za hodinu sedenia, žiadne náklady mu nevznikli, iba preto, že v Rotterdame išla hore cena ropy, má 97,60 € priplatených. Absolutná už zvrátenosť. Keď pri tom prvom prípade preplácali dramaticky viac, ako boli náklady, tak v tomto prípade žiadne náklady tej firme opodstatnené nevznikli, ale Ficov Lazar pripláca 97 €. Pri zvýšení ceny, čo je úplne reálne o 30 € v najbližších 15 rokoch, zaplatí mu 58 € navyše za sedenie v tej búdke, kde čaká vlastne, kedy bude mať s tou kompou znova vyštartovať. No a posledný stĺpec, ten, čo sa snažil zvýrazniť, ten hovorí súčty z tých jednotlivých vlastne riadkov. Samozrejme, vychádzame z toho, ako nadstavili. Posledné 4 mesiace tá kompa chodí 35-krát do dňa. Pri predošlej zmluve chodila 31-krát do dňa. Pán Lazar, Ficov Lazar, hovoril x-krát včera o tom, že vypočuli volanie starostov a starostovia si nadstavili podmienky a starostovia povedali, že chcú, aby to chodilo častejšie. 35 je viac ako 31. A keď dnes hovorí, že v pohode to môžu zmeniť na 19 a potom to bude vlastne iba tých 25 miliónov, tak jednoducho klame, lebo v tom prípade by tá kompa chodila skoro dvakrát menej, ako chodila doteraz tých 22 rokov. Čiže je normálne predpokladať, že plánovali ten biznis v tomto modeli, že tá kompa bude chodiť 35-krát denne a zmluvne je zabezpečených 5 hodín pohotovosti. Takže tam sú to už iba jednoduché nápočty. Ten prvý riadok, keď sa zvýši cena nafty o 10 €, tak keďže na jeden otoč zarobia 29, povedzme, že 30 € krát 35 otočov plus 5 hodín pohotovosti krát 20 €, to je za jeden deň, krát 365 dní krát 15 rokov, je to tých 6 275 ukradnutých Ficovým Lazarom. Pri 30 centoch je to ukradnutých 18 826 eur a pri 50 centovom navýšení ukradnutých 31 377 eur. Toto je sociálny štát podľa Roberta Fica. Ženám, matkám, ktoré sa starajú o postihnuté deti, zaplatia 220 eur za 7 dní, 24 hodín starostlivosti o postihnuté deti. A takémuto jednému nemám ani slovo, dovolí ukradnúť ľuďom, či si vyberieme 6 miliónov ročne, či za 15 rokov 12, 18, 25 alebo 31, každé jedno číslo je dramatické a z toho by mohli žiť tisícky týchto matiek, ktorých takýmto systémom systematicky okrádajú. Ešte raz hovorím, toto je Ficov sociálny štát v praxi. A keď pán Lazar hovorí, že za toto, za tieto fakty, za jeho vlastnú zlodejinu, nás ide žalovať za neviem čo. A ide nás žalovať z peňazí vodohospodárskej výstavby. Čiže ani nie, že zaplatíte poplatky za žalobu zo svojich vlastných, lebo tie poplatky sú 3% zo sumy. Ale keď hovorilo o žalobách na 1 000 000 eur, či na mňa, či na Veroniku, alebo na niekoho ďalšieho, tak on ide zaplatiť vlastne z našich spoločných peňazí 3%, čo je 30 000 za každého z nás, že nás ide zažalovať za to, že ja tu naozaj z tohto miesta zodpovedne hovorím, že Ficov Lazar je do neba volajúci zlodej, podvodník a po včerajšku ešte aj klamár. Ja som myslel, že keď mu toto včera poviem, že túto vec tam mali, takže povie, že viete čo, asi sme sa pomýlili. Ale tým, že to včera obhajoval, že hovoril, že to je štandardný cenový dodatok, predsa ten Matovič je patologický klamár, Matovičovi netreba veriť. A to je predsa iba 5% zvýšenie ceny nafty, tak vtedy sa priplatí 0,8 za službu. A jednoducho aj vtedy, keď Boha pusto klamal, tak sa sám prichytil príčine. Ak by vtedy priznal farbu a povedal by, že viete čo, alebo vyhovoril sa, bola to chyba, mohol byť čistý. Dnes je to človek na odstrel a tento človek nie, že by nás mal žalovať, tento človek sám by sa mal zavrieť do basy a mal by tam zniť dobrovoľne.